Prečo sa zem točí? Prečo máme modré oči? Prečo vôbec rastieme? Prečo áno, prečo nie? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. Ako vzniká vločka snehu? Prečo treba jesť a spať? Odkiaľ na nás slnko svieti? Prečo sa chcú deti hrať? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. A keď neviem, tak sa opýtam. Dobré ráno. Dobré ráno, Fidlibum. Čo to máš, Radomír? Jesennú vitamínovú bombu. V tomto chrípkovom období nie je nič lepšie ako čerstvá šťava z jesennej zeleniny. Kuk, z akej? Z červenej repy a z červenej kapusty. Skvelý raňajkový nápoj plný vitamínov, minerálov a kopy ďalších zdravých vecí. To majú byť raňajky? No a chutnaj. Červená repa alebo cviklá a červená kapusta. No ak chceš, môžem ti ich zmiešať so šťavou z jablk alebo s citrónou alebo s rozmixovaným banánom. No, len povedz. Na ktoré máš chuť? Neviem sa rozhodnúť. Asi si dám vajíčko, voľské oko, alebo aj dve. No, tak nevravím, že vajíčka nie sú výživné, ale čo sa týka vitamínov... Vypijem aj tú šťavu z jablka, ale bez cvikly a kapusty. No, tak dobre. Ak ich nechceš zmiešané s jablkom, môžem ti ich primiešať k vajíčkam. Bude to úžasné. Naozaj? Predvediem ti s nimi farebné kúzlenie. Chceš? Jasné. Pripravíme si 2 vajíčka na voľské oká. Keď do nich budeš premiešavať tie šťavy, buď opatrný, aby si nerozšľahal žltky. Žltky radšej na chvíľu odložím bokom. Pomôže mi táto fľaša. Stlačím ju, opatrne priložím k žltku a povolím. Kukuk, Radomír, veď ten žltok sám vbehol do fľaše. Ako to? Keď som fľašu stlačil, vytlačil som z nej trocha vzduchu. Keď som tlak povolil, pružná fľaša sa vystrela, vtiahla vzduch späť a spolu s ním vtiahla aj žltok. Perfektný trik. A ukážem ti ďalší. Do prvého bielka zamiešame šťavu z cvikly. Čo myslíš, akú bude mať farbu? No, asi červenú, alebo do ružová. Správne. A akú farbu bude mať bielok zmiešaný so šťavou z červenej kapusty? Rovnakú? Kukuk, nie. Je modrý. Zázrak. A teraz do bielka kvapnem trochu tejto špeciálnej tekutiny. Kukučka skákavá zase zmenil farbu. No toto... A bude sa po týchto pokusoch dať ešte jesť? Samozrejme, len ho treba vysmažiť. Najprv mi musíš vysvetliť to kúzlo. Veľmi rád. Hor sa do chemického laboratória. Nezabudnite, kamaráti, že pri chemických pokusoch je najdôležitejšia opatrnosť a bezpečnosť. Vždy musíte mať pri sebe dospelého asistenta. Ten vám pomôže pri príprave najdôležitejšej tekutiny. Šťavy alebo odvaru z červenej kapusty. Ak nemáte odšťavovač, stačí kapustu pokrájať na menšie kúsky, nechať postáť v horúcej vode a keď vychladne, predsediť. A pokus sa môže začať. Čo sa stane, keď do šťavy nakvapkáme trochu čistej vody? Zostala fialová? No jasné, veď voda v nej bola už aj predtým. Správne. Tak skúsime šťavu z citróna. Jej, je červená. A
A čo s kapustovou vodou? Urobí trocha octu, hm? Kukuk, zase zčervenala. Znamená to, že kyslé látky prefarbia fialovú šťavu na červeno? Presne tak. Teraz naopak pridáme niečo zásadité, napríklad sódu bikarbónu. Je to prášok, ktorý sa používa napríklad pri pečení koláčov. Fíha, zmodrala, ako keď sme ju zmiešali s bielkom. Zvláštne. A vyskúšame ešte silnejšiu zásadu. Prášok na pranie. Juj, zelená. Vedel by si urobiť aj žltú? Áno, ale na to treba už veľmi silnú chemickú zásadu. A tie sú už naozaj veľmi nebezpečné. Skúsime radšej niečo lepšie. Čo myslíš, čo sa stane, keď do tohto pohára vlejem červenú a modrú tekutinu, ha? Fialová. Fialová penivá, hurá! To bolo super, ale čo to vlastne bolo? Prečo sa šťava prefarbovala a prečo potom penila? Kapustová šťava obsahuje chemické látky, ktoré menia farbu podľa toho, či sa stretnú s niečím kyslým alebo zásaditým. No a keď sa zmieša ocot a soda bikarbóna, čiže kyselina a zásada, zreagujú a vzniká pritom plyn. Áno, to je tá kopa bubliniek bublajúcich v péne. A niečo podobné sa stalo aj s vaječným bielkom. Zásadité látky v ňom najprv zafarbili šťavu na modro. A špeciálna tekutina, čo bola v skutočnosti obyčajná kyslá šťava z citróna, ho zase prefarbila na červeno. Výsledok bol niekde medzi. Vznikla fialová. A čo je s mojimi voľskými okami teraz? Priesvitný bielok smažením zbelel a to so šťavou z cvikly vyzerá tak trochu ako západ slnka. Fíha, pekné, no aj keď nie príliš raňajkové. Pri smažení bielka, zafarbeného červenou kapustou, došlo k chemickej reakcii. Napenil sa a zase zmodral, ale chuť zostala rovnaká. A s trochou farebnej zeleniny môžeš mať na raňajky farebný, zdravý, dúhový tanier. Nádhera, to musíte vyskúšať a ochutnať aj vy, kamaráti. Tak dobrú chuť. Ahoj! Ahoj!